Televízia Pezinok vám je dnes ponúka prehľad udalostí v kocke, a to vďaka spravodajskému magazínu Týždeň. Ten práve v tejto chvíli začína. Som rada, že ste s nami. Vitajte a sledujte nás. Pezinok pomáha. Ponúka svoje kyslíkové prístroje na liečbu pacientov s ochorením COVID-19. Cieľom je pomôcť Pezinčanom lepšie zvládnuť domácu liečbu a nezaťažovať nemocnice. Momentálne disponuje mesto 5 prístrojmi, ktoré boli zakúpené pre pezínsku ZOSKU. Našťastie v súčasnosti daný stav v našom zariadení je stabilizovaný, liečba zaberala, mali sme naozaj veľmi pozitívne poznatky z celého tohto projektu aj zariadenia takýchto kyslíkových prístrojov v rámci domácej liečby. No a po vyhodnocovaní a diskusii nám naozaj prišlo v tejto situácii neadekvátne, aby sme takéto kyslíkové prístroje zabalili naspäť do škatúl, dali ich do skladu a čakali, pokým sa zase stane nejaká negatívna vec. A preto aj z tohto dôvodu, či už to bolo s Adrianou Strečanskou, aj s pani doktorkou Šimkovou, sme po diskusii došli k záveru, že by bolo nielen vhodné, ale myslím si, že je veľmi prospešné takéto prístroje zapožičať občanom. Kyslíkové prístroje bude mesto bezplatne zapožičiavať. K pacientovi sa však prístroj dostane až vtedy, keď mu jeho lekár naordinuje kyslíkovú terapiu. Tá má v liečbe ochorenia COVID-19 veľký význam. Nasadzujem ju vtedy, keď naozaj mám pacienta, ktorý začína ako veľmi výrazne kašľať, vlastne začína sa mu aj ťažšie dýchať. Vtedy viem, že vlastne už ten zápal začína, minimálne začína postihovať pľúca. A vtedy v rámci komplexnej liečby, hej, proti nejakých protizápalových liekov, liekov na kašľ, respektíve iných liekov, ktoré ešte patria do tejto liečby, nasadzujem aj terapiu kyslíkom, pretože táto liečba nám jednak urýchli proces liečenia, ale na druhej strane aj proces tej regenerácie plus. Okrem toho, že kyslíková terapia má vynikajúce zdravotné účinky, veľkým plusom je aj fakt, že človek môže absolvovať v kľude doma a nemusí ísť do nemocnice. Ja vidím veľký zmysel alebo tej prednemocničnej starostlivosti, aby sa nám vlastne odklonil ten nápor tých pacientov do nemocnic aj v danom prístupe teda použitím kyslíkových koncentrátorov. Mesto preto vyzýva lekárov, ktorí majú covidových pacientov s trvalým pobytom v Pezinku, aby využili možnosť bezplatnej výpožičky kyslíkových prístrojov. Ak lekár zhodnotí, že takáto liečba môže pomôcť a teda je aj istou spôsobom prevenciou na to, aby sa pacient nedostal do nemocnice, do zariadenia takéhoto typu na až nebodaj na plúcnu ventiláciu, tak samozrejme skontaktuje tento všeobecný alebo špecialista mesto, povie, že má tu takéhoto pacienta, ktorému to naordinoval a poskytne nám kontaktnú osobu, asi najlepšie rodinného príslušníka, ktorému mesto odovzdá tento kyslíkový prístroj. Na to, aby sme to mohli odovzdať, tak samozrejme tieto prístroje sú poistené, čiže je k tomu nastavený návod. No a samozrejme, aby to prebehlo aj právne, tak je k tomu nachystaná zmluva o zápožičke. To znamená, že musí sa dať zodpovedná osoba, ktorá to prevezme. Je tam špecifikovaný čas od lekára, že na koľko dní to je. Takáto liečba sa zhruba odhaduje na 2 týždne. Sú k tomu ešte ďalšie, poviem, príslušenstva. Jedná sa hlavne o kyslíkové okuliare alebo masku. Tieto veci sú samozrejme aj požadované z hygienického dôvodu, aby každý jeden mal tú vlastnú. Dajú sa kúpiť v lekárni, mám taký odhad, že zhruba za 1,50 do 2 eur, čiže nie je to nič extra drahé. V prípade záujmu môžu lekári kontaktovať mesto prostredníctvom mobilného čísla 0948 774 609 od pondelka do piatka v čase od 8 do 17 hodiny. Vo štvrtok 4. marca sa konalo online rokovanie mestského zastupiteľstva v Pezinku. V programe rokovania bol aj bod zmeny a doplnky územného plánu číslo 1/2018. V predloženom materiáli boli navrhnuté tieto zmeny a doplnky. My sme na začiatku prehodnotili tieto zmeny a doplnky. To znamená, že oni istým spôsobom obsahovali ako keby dva nejaké balíky. Jeden je čisto verejnoprospešný, čiže taká tá najhlavnejšia téma je zosúladenie už so schválenou pamiatkovou zónou mesta Pezinok. Ďalej išlo o zosúladenie s vyšším územným plánom BSK. Potom to obsahovalo druhý balík nejakých typológií zadaní a tie hovorili o zmenách, ktoré sa dotýkali práve k pretvoreniu rôznych funkcií na funkciu bývanie, či išlo o bytové domy alebo rodinné domy.
Tieto zadania sme po uvážení na začiatku vypustili. Prišlo ešte k jednej, by som povedal, takej úprave a tá sa týka zmeny územného plánu v lokalite Cajla. Ide tam hlavne o CO sklady. Pôvodné, tak ako boli navrhované zmeny a doplnky, navrhovali zmeniť danú lokalitu na rodinné domy. My sme túto aktivitu premysleli a teda zmenili, skorigovali, že naše pozemky vo vlastníctve mesta v lokalite celoskladov sme navrhli zmeniť na občiansku vybavenosť / školstvo. Práve zmena plochy na funkčné využitie občianska vybavenosť školy v priestoroch bývalých CO skladov na celé vyvolal v plene mestského zastupiteľstva diskusiu. Niektorí z poslancov tento návrh nepovažovali za dobré riešenie. Nie som stotožnený s tým, že toto je najvhodnejší priestor na vybudovanie novej školy. Je to excentricky situované, je tam veľmi zlá prístupnosť dopravná a keď si pozriete teraz, ako vyzerá Kupeckého ulica, ktorá pokračuje ďalej smerom na Celu a zistíte, aký je tam počet vozidiel, ktoré tady denne prejdú, tak vyvstáva problém, ako sa tieto autá dostanú, keď pôjdu zo severu, dostanú opäť hore a budú sa vracať späť. Pozeral som si stav, časť pozemku je vo vlastníctve mesta, druhá polovica je vo vlastníctve Slovenskej republiky. Prvá otázka je, akým spôsobom prebiehajú rokovania, keď ideme meniť územie a jeho funkčné využitie. Predpokladám, že to malo byť až v okamihu, keď celá tá lokalita bude v majetku mesta. Takže sa chcem opýtať aj primátora, aj všetkých kompetentných, aká je situácia v súčasnosti. Ja by som len chcel upozorniť, že tu dochádza k nejakej schizofrénii, pretože na začiatku bolo povedané, že ideme schvaľovať zmenu a doplnok, ktorý sa dotýka pamiatkovej zóny, teda centra mesta, presne definované, a zrazu ideme schvaľovať, už aj doplňame k tomu, a to som si všimol už aj v materiáloch, ktorý ste nám poslali, že zrazu ideme, sme si vybrali z tých 8, ktoré ste spomínali, sme si vybrali zase ďalšiu, a to je škola. A to považujem za schizofréniu, súhlasím, čo sa týka novej školy, súhlasím s pánom Máčom a preto tento návrh nepodporím. Ja si myslím, a vychádza to naozaj z reality, že ak budete ďalej hovoriť o škole na tomto území, tak treba si počkať až na to, až získate pozemky od ministerstva vnútra, ak ich vôbec mesto získa. Zmeny sa dotýkajú len majetkoprávnych vzťahov, čiže ten pozemok, ktorý je momentálne v majetku mesta. V súčasnosti už prebehlo niekoľko stretnutí. Poviem, síce majetky sú na Slovensku republiku, ale teda sú zverené ministerstvu vnútra. Čiže vlastne rokujeme s týmito zástupcami. Boli už stretnutia aj so štátnymi tajomníkmi, ale teda aj s ľuďmi alebo hlavnými riaditeľmi, ktorí majú na starosti majetok. Čo sa týka daného stavu je taký, že ministerstvo chce rokovať s mestom Pezinkom o, poviem, nie priamom, že predaji, ale skôr o zámene. Čo sa týka umiestnenie základnej školy na pozemkoch na Malackej ceste, je otázka, o ktorom sa bude ešte rozhodovať zastupiteľstvo. Ak toto zastupiteľstvo nedá na to požehnanie v rozpočte alebo s investíciou, tak to nebude možné. A to neznamená, že keď je to v územnom pláne, že to tak bude. Koncepcia školstva nám ukladala aj iné povinnosti a toto je reflexia na koncepciu školstva. Ja by som chcela len poprosiť, že aby sme to nebrali striktne ako to, že tam bude stáť škola. Bavíme sa o školskom zariadení, to znamená, že to sa môže týkať aj materskej škôlky, pretože čaká nás vlastne povinné predprimárne vzdelávanie detí od 5 rokov a vieme dobre, že tie kapacity materských škôlok sú už teraz na hrane a nevieme úplne pokryť záujem všetkých rodičov, ktorí chcú dať svoje dieťa do škôlky. Keďže budú prioritne prijímané všetky deti a bude to povinné a záväzné pre rodičov, aby dieťa nastúpilo do predprimárneho vzdelávania vo veku 5 rokov, pravdepodobne, ale z istotou vieme povedať, že nám nebudú stačiť kapacity materských škôlok, tak ako sú momentálne nastavené.
Na schválenie zmien a doplnkov územného plánu číslo 1/2018 a návrh VZN, ktorým sa mení VZN číslo 11/2016, ktorým sa vyhlasuje záväzná časť územného plánu mesta Pezinok, bola potrebná trojpetinová väčšina prítomných poslancov. Z 20 pripojených poslancov bolo 12 za, 2 proti, 6 sa zdržali hlasovania, čím bol bod programu schválený. Ide o naozaj významný krok aj voči občanom, pretože jednak sme zosúladili potrebné veci, pamiatkovú zónu, historické hodnoty, ale takisto sme vytvorili aj potenciál pre rozvoj ďalších funkcií, ako je napríklad hlavne školstvo. Pretože aj územný plán nám hovorí, že v súčasnosti nám chýbajú dve školy. Pociťujeme všetci, že naozaj lokalita Sever, či je to už Kupeckého škola a Bielenisko, je veľmi kritická, či už z dopravy, ale aj preplnenosti. Dochádzková vzdialenosť od konca ulici Laca Novomestského a Dona Santnera, ani nehovorím, a celý Pánsky chodník až po Kučidorskú dolinu má neadekvátnu dostupnosť voči Bielenisku a Kupeckému, preto táto lokalita je jednak aj logická. Územný plán sa odvoláva, že potrebuje takúto funkciu. Mesto Pezinok nevlastní iné veľké ucelené pozemky, ktoré by mohli byť chápané ako areál. Čiže po zvážení jednak týchto racionálnych vecí, ale aj spoločenskej potrebe, to znamená potrebe po školstve, sme preto práve takto nachystali tieto zmeny, ktoré sa nakoniec teda schválili. Celú diskusiu k tomuto bodu si môžete pozrieť aj prostredníctvom nášho YouTube kanálu TV Pezinok Live, kde nájdete celý záznam z marcového online rokovania mestského zastupiteľstva. 15. februára sa spustilo na Slovensku elektronické sčítavanie obyvateľov, ktoré potrvá do 31. marca. Toto sčítanie je plne elektronické, absolútne bezpečné a pohodlné. Vyplnenie elektronického formuláru nezaberie viac ako 10 minút a prihlasujete sa do ňoho rodným číslom cez počítač alebo mobilnú aplikáciu. 15.2. až 31.3. sa budeme sčítavať sami prostredníctvom elektronického formulára, ktorý má 14 otázok, je veľmi stručný a jednoduchý a nájdeme ho na www.skytanie.sk alebo si stiahneme mobilnú aplikáciu. V elektronickom formulári sa nepýtame na majetok, nepýtame sa na finančné pomery obyvateľa. Zaujímajú nás hlavne otázky, ktoré nemôžeme dohľadať v administratívnych zdrojoch údajov. V rámci elektronického formulára je niekoľko sekcií, tie otázky sú rozdelené do takých väčších skupín. Pýtame sa na otázky v skupine rodina, v skupine vzdelanie, pýtame sa samozrejme na národnosť a náboženstvo. Na záver elektronického formulára je zhrnutie. Po zhrnutí si vy môžete ešte opraviť jednotlivé otázky. Opäť na záver formulára poskytne možnosť sčítať ďalšiu osobu. Tu by som sa pristavila pri veľmi dôležitom fakte, pretože všetky deti, ktoré máme doma, nestačí uviesť len do elektronického formulára. Treba sčítať každé dieťa samostatne rodným číslom. Povinnosť sčítať sa majú všetci obyvatelia Slovenskej republiky. Údaje o sebe uvádzame k 1. januáru 2021. Veľmi podstatnou informáciou je aj tzv. Rozhodujúci okamih sčítania. Čo to je? Je to polnoc alebo noc 31.12. na 1.1.2021. Všetky údaje o sebe uvádzame k tomuto dátumu. Poviem príklad. Ak som ja ako vyplňajúci elektronický formulár v marci bola v januári slobodná a bezdetná, tak píšem, že som slobodná a bezdetná, hoci už v marci sa mi narodilo dieťa a som vydatá. Všetky údaje musia byť platné k 1.1.2021. Pre obyvateľov, ktorí budú potrebovať pri sčítaní pomoc, zriadujú mesta kontaktné centrá. V Pezinku budú 3. Dve kontaktné miesta budú na Mestskom úrade Pezinok. Prvé bude na prízemí u mňa, evidencia obyvateľstva Krasulova. Druhé bude na prvom poschodí u pani Vlasty Cholujovej. A tretie bude na ulici Milana Rastislava Štefaníka, budova Starej radnice, bývalé mestské informačné centrum. V podstate tieto kontaktné miesta budú otvorené každý deň pre verejnosť, tak ako sú úradné hodiny mestského úradu, okrem jedného kontaktného miesta, ktoré bude zavreté štvrtok, pretože to je neúradný deň a to je to u pani Cholujovej na prvom poschodí. Nie je potreba sa objednávať na tieto kontaktné miesta, proste jednoducho občan príde, hej, bude pre ňo vytvorený vymedzený priestor,
priestor, kde bude počítač a on sa môže v kľude sčítať, ak bude potrebovať nejakú pomoc. V podstate budú tam stacionárni asistenti, ktorí mu môžu byť nápomocní, ak by vznikol nejaký problém a nevie sa ďalej posunúť, tak tento stacionárny asistent mu pomôže. Imobilní obyvatelia budú mať možnosť požiadať o sčítanie prostredníctvom mobilného asistenta. Mobilní asistenti budú vybavení tabletom, ktoré poskytol štatistický úrad. Vlastne občan sa objedná telefonicky buď na call center štatistického úradu, ktoré je zverejnené aj na stránke štatistického úradu, alebo priamo u mňa, ktoré by malo byť tiež zverejnené či na webe, či na Facebooku, či na našej stránke mesta Pezinok. Je to kontakt na mňa, Krasulová evidencia obyvateľstva. Objednajú sa, dohodneme si čas a ja tam pošlem mobilného asistenta, ktorý mu pomôže vlastne sčítať sa. Bude to trvať chvíľočku. Dôležitá informácia, kvôli pandémii koronavírusu sa posúva termín asistovaného sčítania, ktoré sa začne 1. apríla a potrvá najneskôr do 31. októbra. Stacionárni a mobilní asistenti budú v dispozícii od 1.4. do 31.10.2021. Čiže základný odkaz obyvateľom, neporušíte zákon, pokiaľ budete čakať do 1.4. V zmysle novely zákona o sčítaní rozhoduje o spustení tejto formy sčítania, tým, že je kontakt na hlavný hygienik. Čiže my budeme včas všetkých informovať, aké sú ďalšie pravidlá a ako bude toto asistované sčítanie na Slovensku prebiehať. Bližšie informácie o sčítaní a taktiež elektronický formulár nájdete na oficiálnej stránke Štatistického úradu Slovenskej republiky www.scitanie.sk. Polícia neustále upozorňuje na prípady, v ktorých sú seniori terčom podvodníkov. Tí využívajú súčasnú pandemickú situáciu a pod vymyslenou zámienkou žiadajú od starších a osamelých ľudí finančnú hotovosť. V rámci Slovenska polícia zaznamenala prípad, kedy podvodníci sa nakontaktovali na seniora a pod vymyslenou legendou, kedy páchateľ sa vydával 77-ročnej dôchodkyne v telefóne za zamestnanca krízového centra COVID a telefonicky od nej žiadal 8 000 eur na injekciu pre jej dcéru, ktorá leží na plúcnej ventilácii pre ochorenie COVID-19 v nemocnici v Bratislave. Seniorka v tom prípade uviedla, že doma nemá toľko peňazí, ktoré požaduje, ale páchateľ sa neštítil a zabezpečil jej odvoz taxikom do najbližšej pobočky banky. Toto bol práve taký prípad, ktorý sa skončil včastlivo v tom, že nepodarilo sa páchateľovi dokonať tento trestný čin, pretože seniorke zatelefonovala dcéra a ubezpečila matku, že je to celé lož a hneď to oznámili na políciu. V súčasnosti kvôli pandémii koronavírusu sú práve seniori izolovaní v domácnostiach. Chýba im sociálny kontakt, čo podvodníci vedia veľmi šikovne využiť a zmanipulovať dôverčivosť seniora. Aby ste sa nestali obeťou podvodníkov, treba dodržiavať nasledujúce rady od polície. Neodporúčame otvárať príbytky neznámym osobám, ktoré vám výhodne ponúkajú na predaj rôzny tovar, ani nereagovať na takéto ponuky v telefóne. Nedôverujte, nepožičiavajte peniaze osobám, ktorých nepoznáte. Osoby vás môžu osloviť na ulici, pred domom, alebo vám môžu zazvoniť na vašom príbytku s požiadavkou, že potrebujú súrne požičať nejakú finančnú hotovosť a ako dôvod uvedú emotívny príbeh. Odmietnite bezdôvodnú až niekedy miestami násilnú pomoc od neznámych osôb na ulici, napríklad pomoc s nákupom, odvoz smeti z dvora, nakoľko podvodníci ovládajú veľa spôsobov a používajú rôzne zámienky, ako oklamať a okradnúť seniora. Polícia upozorňuje, že podvodníci veľmi často vystupujú pod falošnou identitou. Určite odporúčame odmietnúť ponúkanú službu pracovníkov plynárni, elektrárni, vodárni, poisťovní, ktorí prišli bez ohlásenia, bez zamestnaneckého preukazu a snažia sa vykonať u vás doma rôzne činnosti, napríklad odpis plynu, vyplatenie preplatku za vodu. V žiadnom prípade sa preplatky osobne nevracajú v domácnostiach. Určite nepodpisujte bez konzultácie s príbuzným akékoľvek dokumenty, ktoré sa vám snaží nanútiť podpísať niekto, kto vám zazvonil a vydáva sa za pracovníka nejakej inštitúcie. Ak sa osoba, ktorú nepoznáte, snaží pod rôznymi zámienkami nadviazať s vami kontakt a je neodbytná, kontaktujte ihneď políciu na bezplatnom čísle 158. Snažte sa pritom zapamätať jej výzor, prípadne si poznačte evidenčné číslo vozidla.
Na konci januára pripravilo Mestské múzeum v Pezinku vo svojich priestoroch novú výstavu čierno-bielých fotografií Petra Konečného s názvom Minimal. Keďže kvôli aktuálnym opatreniam je múzeum ešte stále zatvorené, pozrieť si ju môžete vďaka tejto reportáži. No, ako takým zlomom bolo vlastne to jeho uchopenie. To vlastne ma zaujalo ako kurátora vlastne na tom poli fotografickom výtvarnom umení, tak ako to vlastne on znázorňuje. Je vlastne ojedinelá na slovenskej výtvarnej scéne. Každý hľadá tú fotografiu, tak čaká, že tu dostane tú fotografiu. Ale napriek tomu, že sa jedná o fotografiu, v tom výsledku, keď sa divák pozrie bližšie, vlastne tam vidno zaznamenanú tú štruktúru a tú formu, ako to hľadá tie drobné predmety. V podstate sú to drobné predmety bežnej potreby, ako sú, neviem, kľúče, rôzne iné kuchynské malé vecičky a podobne. Prostredníctvom veľkoformátových fotografií ukazuje výstava hľadanie výtvarnej čistoty a kompozície tvarov. Hlavným aktérom je dlhý čas expozície, dopadajúce svetlo a pohyb. Ono je to také, že keď si trošku zafilozofujem, je to také akoby kabalistické, že vlastne keď vznikne nejaký pohyb, tak ten ako keby naznačoval nejaký život, alebo pohyb je predpokladom života. A tak aj tie obyčajné hlúposti z domácnosti mi na tej podložke takto nejako ožívajú a vlastne tým násobením toho pohybu tam vznikne nejaký objekt, ktorý zrazu začne sa na niečo ponášať a potom s tým trošku pracujem, snažím sa zvýrazniť to, čo mi to pripomína. A z toho sa teším, že to teda vznikne. Ešte je to častokrát teda také výtvarné, že to má nejaký pekný ťah alebo tak. Svet cez fotoobjektív učaroval Petrovi Konečnému už pred niekoľkými rokmi. Teraz ho chytila fotka, pri ktorej originálnym spôsobom zachytáva pohyb a dynamiku. Mne sa nevždy chce chodiť do prírody. Ja som nie zrovna ten turistický typ, ktorý by behal po horách a častokrát sa mi ani nechce nikam chodiť a toto si tak môžem doma tak pekne za stolom s tým môjim veľkým ťažkým fotoaparátom riešiť. No a nerobím to často, ale vraciam sa k tomu vždy po nejakom čase, keď sa ako keby naplní tá nádoba vo mne a cítim potrebu zase sa k tomu nejakým spôsobom vrátiť. Inak doma fotím aj iné veci, robím nejaké akty a podobne, ktoré sa tomu tiež tak čiastočne podobajú. V rodnom Pezinku vystavuje Peter poprvýkrát. Fotografie, ktoré tu prezentuje, poslal aj do viacerých medzinárodných fotografických súťaží a v jednej bol úspešný. Teraz vlastne zrovna pred tromi dňami, čo som veľmi rád, že sa to tak akoby zbehlo, tie dve veci, že za prvé, že sa im podarilo vystavovať vo vlastnom meste, čo je vždy istý väčší úspech ako ktorýkoľvek iný, alebo väčšia radosť ako ktorákoľvek iná. A zároveň takmer v ten istý deň mi prišlo oznámenie z Japonska z Tokia, že som teda dostal čestné uznanie za teda tvorbu. A je to zrovna tento istý minimál, teda časť z neho, ktorú som tam posielal. Boli tam vlastne dve kategórie, amatérska a profesionálna, a teda písali mi v súvislosti s tým, kde mi gratulovali, tak písali, že tam boli prihlásení ľudia z viac ako 100 krajín sveta. V rámci pandemickej situácie zostáva Mestské múzeum aj naďalej pre verejnosť zatvorené. Po uvoľnení aktuálnych platných opatrení bude výstava sprístupnená a veríme, že fotografie Petra Konečného si budete môcť pozrieť aj osobne. Minuty dnešnej relácie sme už naplnili informácie a udalosti z Pezinka a okolia. Nájdete nielen v našom magazíne, ale taktiež na internetovej stránke tvpezinok.sk a na sociálnych sieťach. Majte sa krásne, dávajte si neustále na seba pozor. Dovidenia.